Čaute, zdravíme vás z novootvoreného Showcast štúdia s názvom Showcast Brothers. Vítam vás Roman a Marek. Ahojte priatelia. Takže chystá sa veľká novinka. Bude podcastové alebo showcastové štúdio v Galante pod menom Showcast Brothers. Mimo toho chystáme aj hudobné štúdio, takže pre rôzne telesá, hudobné kapely. Takže sa tu bude nahrávať, budú tu rôzni hostia, či aj z hudobného sveta, ale aj z rôznych odvetví. A takisto máme veľa inšpiratívnych nápadov, ako sú súťaže pre rôzne teda vekové kategórie, ale hlavne chceme ísť v tom, vám nosiť náladu a hlavne Humor. A nájdete nás na viacerých kanáloch, ako sú TikTok, Instagram, Facebook, YouTube hlavne. Skrátka na všetkých platformách streamovacích. Teda máte sa na čo na nás tešiť, takže nám dajte follow, dajte nám odber. Aby nás to namotivovalo ísť ďalej a... Však povedz volačo. Nebuď len tu. Teda tešíme sa aj na vás a určite teda, aby ste zaznamenali hneď prvé videá, hneď prvých hostí, tak dajte ten odber a prajeme vám krásny deň a držte sa vonku, pretože vonku fúka a čakajte, kým sa ozveme. Nie, tam malo byť, že a držte sa, lebo vonku fúka a vidíme sa. Nedostal som ten myšlienkový pochod cez kábel. Prepáč. To je z našej strany všetko a čakajte teda každú chvíľu nové videá a hlavne teda hostí, nie iba tých populárnych, ale aj možno aj neznámych, určite z bežného života, nech sa dozviete niečo viac, akú majú nezvyčajnú robotu, nezvyčajnú prácu, čomu sa venujú, čím sa živia a tak ďalej. Takže bude to hlavne o ľuďoch, o nás, o vás. A o peniazoch. Samozrejme. Takže držte sa, my sa držíme tiež. Poď sa chytíte. Všetko dobré prajeme a nezabudnite dať odber. Chystáme pre vás naozaj veľké novinky a budeme sa hlavne čo? Smiať. Dobre. Budeme sa hlavne čo? Smiať a tešiť na vás. Takže už čoskoro. Ahojte. Čaute.